Poznáte to. Obecný či mestský úrad vyhlási na niečo konkurs alebo verejné obstarávanie a zázračne vyhrá ten, čo pozná ľudí, ktorí poznajú ľudí. Jednou z možností, ako sa dá takýmto kamarátskym pomociam predísť, je verejná internetová aukcia. Túto novinku dnes zaviedli v Žiline. Ako internetová aukcia funguje, vám vysvetlíme na konkrétnom príklade. Mesto Žilina chcelo kúpiť čistiace prostriedky. Na internete pracovníci vyvesili zoznam požadovaných vecí, stanovili dátum a čas začiatku aukcie a samozrejme vyvolávaciu cenu. Aukcia sa presne v stanovený čas spustí, trvá pol hodinu a kto z uchádzačov dá pre mesto najvýhodnejšiu sumu, vyhral. Aby sa naozaj z toho efekt bol ten, že hovoríme o cene a tá cena pôjde smerom dole. Ide o riadnu dražbu so všetkým, čo k tomu patrí, akurát je vo virtuálnom svete. Uchádzač, keď zadá ponuku, tak vidí, že či tú aukciu vyhráva alebo nie. Vidí, a keď ju nevyhráva, vidí, aká je najlepšia ponuka a má šancu zadať znovu ponuku a získať zákazku pre seba. Aby však bola zabezpečená spravodlivosť, mesto ani jednotliví uchádzači nepoznajú počas súboja svoju identitu. Vieme len počet tých uchádzačov a vieme posun ceny smerom dole. To je jediné, čo vieme v momente, kedy aukcia je ukončená. Vieme víťaza. Ľudia v Žiline samozrejme tento spôsob zadávania zákaziek vrelo uvítali. Fandím vám, aby to dopadlo v prospech všetkých nás ľudí. Tak si myslím, že to je aspoň transparentné, každý má rovnaké šance a každý má šancu získať. No a svoje ovocie pre občanov priniesla už táto prvá, mimochodom skutočná internet aukcia na nákup čistiacich prostriedkov. Mesto Žilina oproti tej vyvolávacej cene ušetrilo 25%. To predstavuje ušetrenú sumu 1133 eur. Pre televíziu